prvému pracovnému dňu kráľuje patron zaľúbených, snúbencov a manželov. Aj v tento valentínsky deň sme pre vás pripravili to najdôležitejšie z aktuálneho a víkendového diania v Bardejove. Dobrý večer. Podľa nového stavebného zákona sa z pamiatkových úradov majú stať stavebné a preto všetci dotknutí spojili sily a rozhodli sa protestne zhasnúť osvetlenie ikonických pamiatok v mestách. K protestu sa zajtra 15. februára pripojí aj naše mesto. Ako sa hovorí, v zdravom tele zdravý duch. Ten určite nechýba ľadoborcom z Bardejova, medzi ktorými sme sa cez víkend ocitli aj my. Poriadne ľadovú sprchu obdržali počas sobotnejšieho popoludnia bardejovské BKM-ky, ktorým Rúža uštedrila dvakrát zahanbujúci debakel. Už po 12. krát sa organizuje na Slovensku a po regiónoch Národný týždeň manželstva. Je to týždenná iniciatíva na podporu manželstva, ktorá prebieha v týždni oslav svätého Valentína. Jeho cieľom je propagovať a podporiť manželstvo ako vzácnu hodnotu pre moderného človeka. Budeme veľmi radi, ak sa zapoja aj Bardejovčania. Z týchto možno takých vonkajších alebo akčnejších turistických by som spomenula zimnú výzvu, ktorá bude prebiehať až do 20. marca, takže tam je čas naozaj sa zapojiť do nejakého pekného výletu, spraviť si prechádzku. Taká úplná novinka, ktorú máme, sa nazýva Action Bound a pôjde vlastne o romantickú prechádzku s mobilom. S mobilom preto, pretože práve cez neho si manželia stiahnu aplikáciu, kde budú dostávať rôzne úlohy. Spokojné manželstvo nie je samozrejmosť, ale vzťah, ktorý by sa mal neustále rozvíjať. Aj kvôli aktuálnej pandemickej situácii je pripravený online program. Spomením podcasty s názvom Napoviem ti o manželstve a predovšetkým dva pohodovo náučné romanticko-zážitkové online večery na Vodka.tv. Sú to vlastne dva celovečerné programy, ktoré budú v piatok a v nedeľu 22. s ozaj takým rozmanitým obsahom. Manželia budú môcť počas Národného týždňa manželstva zadarmo využiť online poradenstvo s názvom Dobrá rada. Na výber bude duchovné poradenstvo, rozhovor so psychológom či informácie o prirodzenom plánovaní rodičovstva. Prešovský tím z Národného týždňa manželstva oslovil aj Prešovskú župu, ktorá vo svojich inštitúciách zorganizovala rôzne aktivity. Informácie o nich nájdete na webe. Bardejovčanov pozývame, sledujte náš web www.ntnpo.sk, Facebook, Instagram a budeme veľmi radi, ak sa niektorých akcií zúčastníte alebo zapojíte. V mrazivú, ale slnečnú sobotu sme spolu s kamerou nabrali smer obec Frička s prívlastkom najkrajšej obce na svete. Obdiv si zaslúži drevený chrám svätého Archanjela Michala, minerálne pramene, krásna príroda, ale aj otužovanie ľadoborcov z Bardejova. Prijali sme teda ich pozvanie a na chvíľu sme sa stali svedkami, ale aj parťákmi skvelého zážitku z otužovania v ľadovej vode. Toto je jedno nádherné prostredie, objavili sme to a chodíme tu pravidelne a je to nádhera, voda je čistá, voda pramení proste z hôr na hranici s Polskom. Patríte do veľkej rodiny ľadových medveďov, možno z tých bardejovských, koľko tu chodíte? Spolu nás je už viacej ako 50. Vy ste lekár, takže povedzte nám hlavné benefity tohto otužovania. V prvom rade verím na imunitu. V lone nádhernej prírody, kde vyviera viacero minerálnych prameňov s nezameniteľnou chuťou i účinkami na zdravie, prichádzajú bardejovskí ľadoborci do týchto miest neďaleko prameňa pravidelne. Vy ako dlho chodíte? Ja začal som 6. sezónu. Sezóna oficiálne začína 1.10. a končí, minulého roku sme končili 1.5. čiže teoreticky viac ako pol roka chodíme každú nedeľu do vody. V poslednom období a zdá najviac od povestného epidemického marca 2020 nabralo otužovanie na svojej popularite, predovšetkým ako zdravý životný štýl. No ja to robím, myslím, že už 8 rok. Nemám s tým problém a nemyslím si, že by som s tým prestal. Bol si teraz chorý v poslednom období?
Nie, myslím, že keď človek otužuje, telo dokáže lepšie pracovať s teplotou, takže nejaké takéto ľahké prechladnutie, myslím, že to sú choroby, ktoré nás obchádzajú. Keď začnete, tak už neskončíte. Dievčatá na niektoré chodia, ktoré hovorili, že mali vážne problémy zdravotné a tie problémy aj tým ľadom ustúpili. Je niekoľko spôsobov, ako začať s otužovaním celkom bezbolestne. Taký najjednoduchší je, ak niekto chodí v lete plávať, pláve sa v júni, v júli, v auguste, je teplá voda, a potom neprestať plávať a plávať neustále v septembri, v októbri, postupne skracovať ten čas vo vode, ako tá voda chladne. Zlaté pravidlo je nikdy sa neotužovať sám. Najlepšie začať s niekým, kto má skúsenosti a vie poradiť, ako na to. Je to veľmi dobrá vec na naštartovanie dňa, dať si studenú sprchu, tak už potom na ďalší rok určite nemajú problém. Čo by ste odporúčali všetkým, ktorí sa rozhodujú? Ja si myslím, že treba čím skôr začať, a už keď vás to chytí, už vás to nepustí. Už neprestanete, lebo vás to bude ťať. Pod vedením 11-násobnej majsterky Slovenska v basketbale Ivety Bielikovej sa v telocvični športovej haly Mier predstavilo družstvo žiačok U14 Ružomberka proti domácim hráčkam. Už od prvých sekúnd sobotnejšieho duelu bolo zrejme, že Rúža má na severovýchode Slovenska našliapnuté vysoko a Bardejov zarobené na poriadny debakel. Nečakal som až takúto vysokú prehru. Išli sme do zápasu s tým, že do vzduchu na Ružomberok nemáme. My sme v prvom rade vďační, že môžeme vôbec hrať súťažne takéto zápasy. Hostujúce hráčky v sobotu potvrdili dominanciu, keď v zápase premenili takmer každú šancu na kôš. Prvú štvrtinu ovládli 30-8, v druhej pridali ďalších 19 bodov. Po výmene strán svietil na ukazovateli skóre stav 10-65 a v poslednej štvrtine navýšila Rúža na konečných 16-125. Po všetkých činnostiach boli lepší, tomu osobnú obranu majú veľmi prepracovanú. Sú rýchle, dynamické a predovšetkým sa neboja hrať kontaktný basketbal. Sú technickejšie ako jednoznačne a tým pádom aj ďaleko ľahšie si poradia s tými situáciami, ktoré basketbal prináša. Vysokú prehru ovplyvnila absencia viacerých domácich hráčok, no najmä technická vyspelosť ružomberských dievčat. Aj podľa toho, čo vravel tréner, že mali veľké výpadky, čo sa týka zdravotné a tak, netrénovali jedno s druhým. My sme sa trošku s tým dokázali popasovať trošku lepšie, takže sme aj kondične, aj technicky na tom lepšie. Istote sa po to dosť výrazne podpísalo, lebo si zoberme, že tie dievčatá mám na marotkách nie kvôli covidu, ale kvôli zraneniam, zlomeninám prstov alebo virony. A tie, ktoré tu boli, polovica z nich chodila na tréningy sporadicky. Niektoré mali vymeškané 2 týždne. V minulosti jednu z najlepších slovenských rozohrávačiek bolo na palubovke pod deravými košmi poriadne počuť. Keď učíte mladé hráčky, tak nemôžete byť nikdy spokojní, nemôžete sa uspokojiť, pretože stále tie hráčky samozrejme majú plno nedostatkov a snažíme sa, aby v tomto mladom veku oni nadobudli vlastne tie zručnosti a schopnosti, tie basketbalové. Po vysokej prehre z prvého zápasu neostávalo domácim hráčkam nič iné, len v odvete zabojovať a zachrániť čest Bardejova. Asi ťažko niečo nové vymyslíme. Budem sa snažiť, dievčatá, aby trošičku aj počúvali to, čo som im povedal. Mali sme predovšetky veľký problém dostať loptu spod vlastného koša na superovú polovicu. Bardejovčanky po prehre v druhom zápase 20-119 museli pred Rúžou skloniť hlavy a férovo im ku predvedenej hre zatlieskať. Na dievčata z Ružomberka musia z verenkyne Ľubomíra Dudinského ešte vyspieť. Užite si posledné hodiny valentínskeho večera. Pri správach sa uvidíme opäť zajtra v tradičnom čase vyhradenom pre správy. Dovidenia. Ocenenie Srdce na dlani sa udeľuje pri príležitosti Medzinárodného dňa dobrovoľníkov a Medzinárodného dňa koordinátorov dobrovoľníkov 2. decembra. Kvôli nepriaznivej epidemickej situácii sa slávnostné oceňovanie presunulo a uskutočnilo v náhradnom termíne vo štvrtok 10. februára. Je to už 20. jubilejný ročník oceňovania na krajskej úrovni, ale ešte je výnimočný jednou vecou, a to to, že nám prišlo tento rok, teda minulý rok 2021, rekordný počet
nominácií. Bolo ich až 39 a je to vlastne najvyšší počet za 20 rokov, z čoho sa veľmi tešíme. Prešovské dobrovoľnícke centrum má najdlhšiu neprerušenú tradíciu oceňovania dobrovoľníkov. Každoročne tak prejavujú vďaku a uznanie tým, ktorí vo svojom voľnom čase dobrovoľne pomáhajú v akejkoľvek oblasti spoločenského života. Sme odovzdali v 7 kategóriách 12 ocenení, z toho 7 sme posunuli aj na národnú úroveň. Všetky tie príbehy sú také jedinečné, že naozaj veľmi ťažko zhodnotiť, ktorý z nich vypichnúť. A preto som veľmi rada, že hodnotiaca komisia mala tento rok až 10 členov. V kategórii dobrovoľnícka skupina v Prešovskom kraji ocenenie Srdce na dlani získala skupina študentov zo Spojenej školy Juraja Heniša v Bardejove. Traja štvrtáci Bohuslav Moravec, Matúš Celuch a Kristýna Bertová dnes už absolventi školy pomáhali počas pandémie na Slovensku. V ochranných oblekoch pracovali aj 24 hodín, ale išli by do toho znovu, čo hovorí za všetko. Keď sme si zakrývali ústa, tak sme si otvorili srdcia. V tom poslednom ročníku myslím si, že veľa študentov skôr myslelo na to, ako zvládnuť tú školu a ako rýchlo spraviť maturitnú skúšku a utiecť zo školy. A ja si myslím, že práve že skôr by mali aj nad tým rozmýšľať, že aj niečo aj také dobrovoľnícke spraviť a niekde sa aj angažovať a pomôcť ľuďom. Dobrovoľne som do toho išiel a dobrovoľne som od toho neočakával nič. A takisto si myslím, že aj všetci. Do Bardejova poputovalo aj ďalšie ocenenie Srdce na dlani v kategórii dobrovoľnícky projekt program v Prešovskom kraji. Cenu získali tri sestry z Bardejova, Danka, Slávka a Lenka Tkáčové, ktoré sa v roku 2020 rozhodli, že recykláciou oblečenia budú pomáhať slovenským rodinám v núdzi. Vnímame to samozrejme ako veľké prekvapenie a zároveň taký pekný moment vďaky alebo pocitu, že to, čo robíme, má zmysel a určite je to aj vzácna spätná väzba, ktorú príjmame s pokorou a tešíme sa z toho. Máte aj nejaké vyhliadky do budúcna s tým vašim projektom? No v najbližších dňoch chystáme obdarovanie už 13. slovenskej rodiny v rámci nášho občianskeho združenia, na čo sa veľmi tešíme. A keď to pandemická situácia dovolí, tak chystáme aj taký charitatívny koncert s názvom Spolu je dobro silnejšie. V 20. jubilejnom ročníku boli nominovaní ešte dvaja z nášho okresu, ktorí získali diplom a poďakovanie Marcelovi Tribusovi v kategórii dobrovoľník v Prešovskom kraji za aktívne a pestré dobrovoľníctvo najmä v sociálnej a zdravotnej oblasti. Robím to kvôli tomu, že ma to naplňa, nie kvôli tomu, aby som niekde zvíťazil, a hlavne keď som tu počul tie desiatky dojímavých príbehov, a tak ma to skôr motivuje k tomu, aby som pomáhal ešte viac. Druhé poďakovanie putovalo Jane Leškovej v kategórii za dlhodobú dobrovoľnícku pomoc, ktorej sa venuje už 16 rokov. Ja by som vlastne chcel poďakovať v svojom mene, ale predovšetkým v mene študentov za tie roky, odkedy sa venujeme tejto aktivite, v podstate obnove židovského suburbia, ktoré je nádherné, tak za tie roky sa už tých študentov vystriedalo veľmi veľa. Takže snažím sa medzi študentami šíriť tú historickú pamäť, to povedomie, ktoré je dôležité. Na slávnostnom gala večeri sa stretli nominovaní zo všetkých kategórií, pre ktorých bol pripravený aj kultúrny program. Bez nároku na honorár ako dobrovoľníci vystúpilo gitarové duo Farsa a kapela Hrdza. Ešte v decembri minulého roka nás jeden z našich divákov upozornil na poškodené prvky na cvičenie pri kyslíkovej ceste v Bardejovských kúpeľoch. Tie v tom čase vyzerali takto. V januári problém zaregistroval aj správca, ktorým je oblastná organizácia cestovného ruchu Šariš Bardejov. Poškodené prvky tak 13. januára tohto roka opravil. Divákovi však prekážajú aj plné koše odpadkov. Väčšina z nich bola počas našej dnešnej návštevy čistá, okrem jedného do očí bijúceho niekde na polceste. Pohľad na odpadky kazí dojem z okolitej krásy prírody. Na mieste je však aj zamyslenie sa nad tým, či má smetie končiť priamo v lese, hoci sú tam koše na to určené. Dobré pivko na lavičke po prechádzke v prírode padne dobre, no ak pre turistu nie je problém priniesť plnú plechovku či fľašu v ruksaku, zaiste mu neuškodí odniesť aj tú prázdnu. Thank you.
Po týždni sa futbalisti Partizána Bardejov opäť predstavili v domácom prostredí. V 3. februárovom prípravnom zápase si zmerali sily s celkom Vranova nad Topľou. Domáci hráči zvládli stredajší duel a nedalekému súperovi vsietili rovnako ako Stropkovu 7 gólov. O góly sa postaral dvakrát Župa, ku ktorému sa pridal ružomberský odchovanec Brenkus, Panadič, navrátilec Marko Lukáč, mladý Konkol a Dopater. Bardejovský kormidelný Šarmír bol spokojný tak s výsledkom, ako aj predvedenou hrou. Potešil ho výkon najmä v prvej 30 minútovke, kedy jeho zverenci podali slušný výkon hodný druhej ligy. Výhrady mal najmä k tomu, čo prišlo potom. Zľahčeniu niektorých situácií a podceneniu súpera by sa mali do budúcna vyvarovať, pretože v majstrovskom zápase ich to môže stať cenné body. Napriek niektorým systémovým chybám, ktorým sa nevyhli, tak bardejovské mužstvo pôsobilo na ihrisku živo, zohrato a hráči sa bavili futbalom. Bardejovčania ukázali, že výrazne obmenený káder má potenciál a je na čom stavať. Pohodu z domáceho víťazstva by si mohli preniesť do ďalšieho prípravného zápasu, ktorý ich čaká v nedeľu 13. februára v Humennom. Futbal Bardejové oslávi vo februári významné jubileum, ste výročie od svojho založenia. Kým jeden zdroj uvádza za dátum vzniku organizovaného futbalu v meste 12. február, tak iné dostupné dokumenty sa prikláňajú ku neskoršiemu dátumu 22. februáru. Či tak alebo onak, tak nič to nemení na fakte, že vo februári 1922, teda presne pred storočím, bol založený prvý futbalový klub na území mesta Bardejov s názvom BSC Bardejov. Postupne sa názov menil cez Eška Bardejov, Sokolo SK Bardejov a napokon sa vrátili k tradičnému názvu zo 60. rokov Partizán Bardejov. Dôstojné oslavy významného milníka pre bardejovský futbal sú plánované na víkend 8. až 10. júla 2022. Téme jeho vzniku sa budeme bližšie venovať aj my v publicistickej relácii, v ktorej sa porozprávame s významnými predstaviteľmi bardejovského futbalu. Už po 61. krát boli v Prešove ocenení najlepší športovci a športové kolektívy, ktorí v uplynulom roku reprezentovali naše krajské mesto doma i v zahraničí. Ocenený bol najúspešnejší športovec Prešova za rok 2021, najlepší jednotlivci, najúspešnejší kolektív mesta v kategórii dospelých a mládeže. Medzi ocenenými mládežníckými kolektívmi za rok 2021 bez určenia poradia figuruje aj športovo-strelecký klub EŠKP Prešov, ktorého členom je bardejovský strelec Rafael Knapík. Napriek pandémii mali členovia klubu pod vedením trénera Jána Šimu úspešný rok. Výrazný podiel na úspešnej reprezentácii klubu mali najmä Ňakatová, Knapík a Novotná, ktorá sa stala aj mládežníckým talentom roka. Všetci traja reprezentovali Slovensko na majstrovstvách sveta a Európy. Darilo sa im aj na majstrovstvách Slovenska i v extralige. Knapík vytvoril slovenský rekord v disciplíne malokalibrovka 3x40. Taktiež získal 5. miesto na juniorských majstrovstvách Európy v súťaži Mix, vzduchová puška a na svetovom šampionáte v tejto kategórii obsadil 7. priečku. Postaral sa aj o 2 tituly juniorského majstra Slovenska. Uplynulý víkend sa mali na palubovke pod deravými košmi po niekoľkomesačnej pauze predstaviť aj bardejovskí rytieri. Zverencov Miroslava Kobulnického zastavila pozitivita oboch hosťujúcich tímov. Najprv sobotnejšiu účasť odvolala Handlová a následne aj v nedeľu Banská Bystrica. Na tohtoročnú premiéru si basketbalisti musia ešte chvíľu počkať. Podobný scenár postihol aj Hrybíkové a Cingeľové dievčatá. Zápas s mini žiačkami Young Angels Košice bol v sobotu 5. februára zrušený. Staršie mini žiačky sa v akcii predstavia už zajtra do poludnia, kde v telocvični športovej haly Mier privítajú súperky Tidam Košice. Korona ovplyvnila program aj ďalších bardejovských športových klubov. Ešte v závere januára sa hokejová juniorka mala predstaviť v Michalovciach. Pre pozitívne testy niektorých michalovských hráčov bol zápas odložený na najbližšiu stredu, 16. februára, s jednou zmenou. Namiesto Michaloviec sa duel uskutoční v domácom prostredí Bardejova. Ešte predtým sa v akcii predstavia bardejovskí kadeti, ktorí v nedeľu predpoludním privítajú hokejistov Dolného Kubína.
Jediným tímom, ktorého posledný program neovplyvnila korona, boli dudinského žiačky U13. Mladé basketbalistky vycestovali v nedeľu 6. februára do Košíc, no dievčatám CBK Košice podľahli v oboch zápasoch rozdielom 50 bodov. Príčinou vysokej prehry bola nekompletná a veľmi oklieštená bardejovská zostava. Do Košíc pricestovali len s osmičkou hráčok. Dve hráčky absentovali kvôli zlomenine prsta a jedna má dlhodobý problém so zranenou nohou. Druhý zápas dohrávali len so sedmičkou hráčok, na ktorých sa prejavila únava a fyzické resty. Ich o rok mladšie kolegyne sa predstavia na domácej palubovke zajtra, teda v sobotu 12. februára od 14. hodiny.